Čaute, ja som Lukas. Toto je ďalšie video. Včera som natáčal škôrica challenge a dnes to bude naopak citrón challenge. Áno, účelom tohto challengeu je neurobiť kyslý úsmev napríklad. Ale musíte sa tváriť aspoň takto. Takže tu na je citrón a tu je voda. Tak, to až potom za plotom. No, a nebudem to tu zdržiavať a môžeme sa vrhnúť na to, na zdravie. Tak. Zatiaľ nič není. Vyhral som. Vyhral som. Takže splnil som tento challenge, ako môžete vidieť. Nezatváril som sa, iba som sa smiel. Áno, usmieval. A tým by som to ukončil. Ak sa vám video páčilo, môžete dať like. Ak sa vám nepáčilo, tak napíšte. Ne. A môžete mi dať odber, ak nechcete, no tak neviem. No a vidíme sa u ďalšieho videa.